potom sme tie rozšantené vločky chytali do úst. Pane Bože, veď to bolo len nedávno. Bola nás plná izba. Dnes tak jasne si na všetko spomínam. Stačí len rozopäť krídla. Ako vyzerajú dnes moje rodné hory? Boli ste a isté dnes nádherné. Vašu siluetu si nosím v srdci po celý svoj život. Pod nimi rodné stráne, dvory, aj môj rodný dom. Dávno už v ňom nik nebýva. Ale ja ho zrazu vidím. Je presne taký, ako kedysi. Práve sa na ňom rozsvietili všetky obloky. Z diaľky vidím otca, práve vyšiel z dverí. V oboch rukách nesie vedrá a zamieril k zadným stavom. A zas mama vo vlnenej šatke a v známom kožúšku prútenou metlou odmetá chodník pred domom, lebo snehu nakudlilo vyše miery. Drevené chalúbky vyzerajú celkom ako tetky zababúšené v bielých vlniakoch. Nakláňajú sa jedna k druhej a niečo si šepkajú. Možno rátajú, z koľkých striech sa už začalo dymiť. Kráčam po bielej ceste. Celkom zreteľne počujem, ako mi vrzga sneh pod nohami. Od vyšného konca kto si mi ide oproti. U susedov sa rozbrechal pes Cézar a ja som práve otvoril naše vrzgajúce vrátka. Zázračná sila spomienok preniesla ma domov, do detstva, na ktoré sa nedá zabudnúť. A dnes možno aj preto, že tak krásne padá sneh. Či pamätáte sa, môj Bože, keď som bol ešte dieťaťom, keď som nosil chvoja, keď matka moja tížko usporiadala vaše jasličky? Nemohli by ste mi, môj Bože, vrátiť môj vek maličký? A keď veríte, že srdcu týmto uľavíte, snáď nemohli by ste mi, môj Bože, jednu hviezdu dať? Lebo tak by mi ju bolo treba chvíľky prevečerné k srdcu ju privinúť, bo je tak smutné, tak clivé, nedozierne. Raz, bolo to tak týždeň pred Vianocami, mal som 8, možno 10 rokov, išli sme s otcom do hory odťať vianočný stromček. Bezpečne som kráčal po jeho stopách. Nebo bolo belasé, svietilo slnko, ale mráz dobre priťahoval a silno zatínal pod kožu. Pripomínal mi otcovú ťažkú sekeru, ktorú si niesol v ruke,
a občas sa ňou aj podopieral. Na bielom snehu sa ligotali drobné hviezdičky. Milióny hviezdičiek. Pamätáš sa, otec môj? A ty si sa ma odrazu spýtal, že či viem, prečo sa na štedrý večer ligoce na nebi také obrovské množstvo hviezd. Nevedel som. A ty si mi vtedy povedal, že každý máme na nebi jednu svoju hviezdu. A že v ten dohviezdný večer, preto sa ich toľko na oblohe trblieta, lebo sa zažíhajú aj tie, ktoré kedysi patrili našim drahým. Nádherne sa ligocujú a vysielajú na zem svoje spomienky. Doteraz nemôžem na tieto slová zabudnúť. Lebo naozaj, vždy, keď príde štedrý večer, pamätám sa na tvoje slová. A aj vtedy dávno, vieš, keď sme išli odťať ten vianočný stromček, dlho som nad nimi rozmýšľal. Zrazu ma vyrušilo vzdialené búchanie sekier. Silnelo, čím sme sa viac k nemu približovali. To iste chlapi chystajú drevo, povedal otec. Mal by som im pomôcť, stromček do večera počká. Otec kráčal rovno ku chlapom. Mlčky sa pozdravili sekerami a takisto mlčky pridal sa otec do pravidelného známeho rytmu drevorubačov. A ja vtedy, tak ako vždy, keď počujem tento zvuk, spomenul som si na jednu príhodu, keď ma raz v lete otec zobral na celý týždeň ku týmto mocným, živicou voňajúcim chlapom. Takisto vtedy stínali stromy, ťali do živého. Strom dlho odolával, až nakoniec s bolestným a hrozivým zastenaním rútil sa na zem. Oj, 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 kričali chlapi. Jasne počujem ich hlasy a potom opäť búchanie sekier. A už nikdy nezabudnem na ten letný podvečer, keď mi malo zabiť otca. Videl som to. A doteraz neviem zabudnúť na zvuk toho padajúceho stromu. Zakryl som si oči. Otec zostal ležať pod konármi, ale žil. Nebojte sa, povedal, keď mu chlapi pomáhali. Ešte neprišiel môj čas. Triasol som sa na celom tele. Chytil som otcovú ruku a kráčali sme ku kolibe. Potom dlho do noci chlapi sedeli pri ohníku, zajedali si slaninku a krásne spievali. Ako by boli zabudli na tú strašnú príhodu. Sekery odpočívali zaťaté do veľkého pňa, ale ja som ich stále počul. Rúbali. A potom sa to stalo. Strom letel priamo na otca. Oj, oj, oj! Znelo mi v ušiach výstražné zvolanie. Strhol som sa, ale opäť som usínal pri tých krásnych piesňach. Otec ma zavše pohľadil a prikryl mäkkým kožuchom. Na všetko sa jasne pamätám, ako by to bolo teraz. Počujem jasný, ešte mladý otcov hlas a prekrásne zladené hlasy jeho kamarátov, drevorubačov, ktoré sa k nemu pridali. Ako by to bolo teraz,
A už nikdy nevyhasne z môjho srdca úprimný súcit a láska k týmto tvrdým chlapom, čo sa či v lete, ale hlavne v tej krutej zime pasujú so zrutnými kmeňami, zapadajúc pritom popás do snehu. Mráz štípe, omrzajú ruky, uši, nos. Čaj v kandličke zamrznutý, chlieb tiež tvrdý ako drevo. Ťažký život. Tak o ňom píše aj Milo Urban v poviedke Drevený chlieb. Tú knižku mám stále trochu vysunutú z radu ostatných kníh v knižnici. Taký bol Adam Žuk. Ani dobrý, ani zlý. Taký bol, ako bývajú ľudia, ktorí či v zime, či v lete lopotia, hrdlačia, ťahajú sa s drevom od skorého rána do neskorej noci. Ani neuvažoval o tom, aký je, nemal času na také pletky. Vyťahoval, navaľoval, robil do úmoru celé božie dni, no jednako nemal z toho nič. Keď koncom týždňa dostal peniaze, vošiel do najbližšej krčmy, sadol si za stôl a prepil ich obyčajne do posledného haliera. Raz sa mu to stalo práve na Štedrý deň. Zapadol v gecelskej krčme a keď z nej okolo polnoci vyšiel, bol nacicaný ani súdok. Nohy z boka na bok, jazyk tiež. A hlava sťamerica ťažká opálala sa mu na zmeknutom krku. Mal však ešte toľko rozumu, že seno spred koňa pozbieral, napchal do vreca, potom sa vyredíkal na štepák, dobre sa rozkročil a poza pajtu, cez cihlinu, obrátil do susednej dediny. V snehu tej zimy navalilo vyše miery. Boli už hodný kus za dolným mlynom, ktorý ospanlivo ako zakliatý stál po vyše cesty. Neklopal. Odrazená voda z mlynice nepadala a nešumela ako obyčajne. Stál nemo, tichý. A Adam Žuk azda preto len tak ponad plece pozrel nazad. Ani nie naň. Len tak ponad plece, mimovoľne, ako by sa chcel presvedčiť, či nestratil vrece so senom. Nestratil. Vrece bolo na zadnej spojke, priviazané reťazou, ale čo to? Či ho oči klamú, či čo? Adam Žuk pozrel lepšie a na vreci sedelo decko v bielej kabanke so svetožiarou okolo hlavy. Rúčky malo zatisnuté kdesi pod pazuškami, sťaby mu bolo zima. Ale neusmievalo sa, ako sa také deti obyčajne usmievajú. Sedelo učupené a smutne hľadelo na ňo. Adam Žuk si pretrhol oči dlaňou, pozrel ešte raz, ale keď prízrak dieťaťa nezmizol, prekvapeným hlasom zvolal: No, Ježiš, ty si to? Hej, ja som, odvetilo dieťa. A kde si sa tu vzal? Vybuchlo zo Žuka. K vám idem. Už dávno som tam mal byť, ale ty si sa oneskoril. Oneskoril? I opil si sa? I opil, priznával sa Adam Žuk temer s plačom. Ale Ježiška
Žukovo kajanie veľmi nedojalo. Uprel na ňo dobiedzavý pohľad a nahnevaným hlasom sa spýtal: A prečo si sa opil? Adam Žuk sklonil hlavu. Mlčal. Potom, po hodnej chvíli, dutým, sťaby zo studne vychodiacim hlasom odvetil: Keby som ja vedel. Keby som ja vedel, zasmial sa Ježiš trpkým smiechom. Keby som ja vedel. A kto to má vedieť? Prečo som sa opil? Mrvil zubami prvú vetu zložitej príčiny. Poviem ti, keď chceš vedieť. Poviem. Ja viem, že ti ťažko bude uznať. Ťažko, veru. Lebo vítam v nebi. Kto nebol v lese, kto nezvážal drevo, verím, že tomu ťažko pochopiť, prečo sa my tu opíjame. Ale Adam Žuk zoširoka hodil rukou i odplul si, ako by to všetko nestálo za reč. No po chvíli sa jednako vschopil a už miernejším, tichším hlasom pokračoval. Leto alebo zima pre mňa jeden parom. Za tmy vstávam a za tmy odchodím do lesa. No, leto by ešte ušlo, ale v zime, keď mrzne až tak praští, veru Bože, je to pre psa robota vyhrabúvať drevo spod snehu, opínať ho reťazami, vytrhať z ľadu a každú chvíľu čakať, že zabije alebo teba, alebo koňa. Ruky ti pritom tuhnú, uši, nohy si necítiš, celý si ako to drevo, čo vezieš. Drevo a celý Boží deň len drevo. Zima v ruky, zima v nohy, zima v srdci. Prídeš do dediny tvrdý ako cepy. Dostaneš niekoľko mizerných korún i či sa ti nezachce trochu pohovoriť? Zachce. A tak strašne, že by ťa 100 koní neudržalo. Vojdeš, rozkážeš si, vypiješ a cítiš, ako sa ti všetko znova zahrieva, prebúdza. Ako znova začínaš žiť a pozorovať, že žiješ. Vy tam, v nebi. Čo vy viete o našom živote tu dolu v lesoch? Lesy od vás, z hora, sú krásne, v lete zelené, v zime biele. Ale my dolu, v lesoch, bijeme sa s drevom a jeme drevený chlieb. Tvrdý je to chlieb. Tvrdý len, čo je pravda. Lámu sa v ňom zuby. Lámu sa životy. A preto dobre padne zabudnúť na jeho tvrdosť aspoň na chvíľu. Dobre padne zabudnúť na biedu, na trampoty, ba i na to, že si na svete. Adam Žuk sklonil hlavu a mlčal. Ale Ježiš sa už neozval. Len sa trochu nachýlil na bok, ako by sa chcel pritúliť k čiernemu chlapovi. A tak išli vedľa seba bielou nocou. Išli ďalej, domov, sprevádzaný ozrutným tichom, do ktorého len zvonec na ukonanom konskom krku vplietal radostnú stuštičku z piežového cím, cím, lim, cím, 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 lim, cím.
Opäť som si na začiatok vrátil túto krásnu vianočnú pieseň. A znova stojím pri okne. Vonku je už všetko biele. Biele ako v rozprávke. Ale zdá sa, že trochu prestáva padať sneh. Mraky sa kdesi roztratili. Možno sa chystajú uvoľniť cestu štedrovečerným hviezdam. Po chvíľu zažiaria v plnej kráse. A ja budem hľadať ešte jednu. Takú hviezdnu. Bude svietiť vedľa hviezdy môjho otca. A svojou dokonalou trblietavou nádherou prevýši všetky hviezdy. Mama moja dobrá. Mama moja dobrá. Akorát by som dnes pohľadil tvoje starostlivé ruky, ktoré vždy prestierali biely obrus na náš vianočný stôl a zažíhali plamienky sviec. Akorát by som si teraz položil hlavu do tvojich dlaní a všetko by som ti vyrozprával. Nikdy som na to nemal čas. Musím sa ponáhľať, mama. A ty si mi s úsmevom prikývla. Čo si mala robiť? Choď, syn môj. Viem, musíš ísť. Veď možno inokedy. A mne dnes prišlo veľmi clivo za tebou. Mama. Zatnelo sa mi po materi, po teplej nehe náručia. Čo všetko by som jej dnes zveril, o čom som vždycky pomlčal. Štedrý deň ráno. Mama vstávala prvá, ešte za tmy. Poznášala spôj dať ťapše, kotaricu, veľkú varechu, drevené korítko. No a hneď ako prvé zamiesila na chlieb. Potom na koláče, na opekance. A kto vie, čo všetko ešte robila. Zvrtala sa. Dosť na tom, keď sme prebehli z izby cez studený pitvor do teplej kuchyne, ovanula nás známa vianočná vôňa. Na peci totiž už tichúčko žblnkala kapustnica. Cesto pomaly kyslo a v kúte čakalo na stočenie kukuričné víno. Mama pracovala pokojne s milým tajomným úsmevom na tvári. Vedela, že sledujeme každý jej pohyb. Všade bolo čisto a útulne. Keď sme sa poobliekali, mama nám rozdelila prácu.
Najviac sme sa tešili na chvíľu, keď nám otec priniesol z drevárne pekne zarovnaný do dreveného rámca osadený stromček a my sme ho začali ozdobovať. Ozdôbky sme si veru sami urobili. Salónky z dreva, figúrky z farebného papiera, potom sme naň povešali oriešky, drobné červené jablčka a nakoniec krásnu zlatú reťaz z postrihaných a pospájaných slamík. Nádhera. Mama sa spokojne usmievala, pochválila nás a vždy dodala, že teraz spokojne môže prísť na návštevu aj sám kráľ. Potom tichučkým hlasom začala spievať tú jej obľúbenú: Doniesli sme vám novinu, prišli sme k vám na hostinu. Do srdca vkráda sa mi teraz tá melódia a z diaľky počujem mamu tichúčko spievať. Doniesli sme vám novinu, prišli sme k vám na hostinu, ale sa nás neľakajte, len nás do izby volajte, ale sa nás neľakajte, len nás do izby volajte. A veru tak, mama. Dvere na našej izbe boli vždy otvorené. A na štedrý večer, čo sa len ľudí u nás premlelo, starších aj detí, a nik neodišiel s prázdnou rukou. Není sme my, chlapci malí, že by ste nám chleba dali, opekance jesť nechceme, oriešky trsť nebudeme, opekance jesť nechceme, oriešky trsť nebudeme. Na štedrý deň, keď sa už celkom zvečerilo, otec išiel nakrmiť statok. Každému trochu prilepšil. Pridal aj po jednom strúčiku cesnaku. Kravičky aj koňa pohľadil a ešte aj vchod do stajne ozdobil smrečinkou. Mama medzi tým už prichystala štedrovečerný stôl. Určila každému miesto, ale nesmeli sme si ešte sadnúť. Nesadla si ani mama. Všetci sme čakali na otca. Otec prišiel, pokojne si zastal vo dverách a zavinšoval nám šťastlivé vianočné sviatky. Mama potom priniesla ešte teplý voňavý chlieb. Položila ho na stôl na najčestnejšie miesto, zapálila sviečky. Potom spolu s otcom obkrútili nohy stola hrubou železnou reťazou, aby po celý rok rodina pospolu držala. Potom sme sa ticho postavili a otec trochu rozochveným hlasom začal predpovedať vianočnú modlitbu. Po nej každému urobil s medom krížik na čelo. Rozdelil jablko na 8 rovnakých dielov a mocným hlasom začal spievať našu rodinnú vianočnú pieseň Búvaj, dieťa krásne. A povedal, že keď budeme pekne spievať, pridajú sa k nám aj anjeli. A tak sa mi zdá, že ja som ich vtedy aj počul spievať.
Už teraz môžeme večerať, povedal otec. Prajem vám dobrú chuť. Potom malou lyžičkou jemne poklopkal po našich pohárikoch na znak toho, že štedrá večera sa začína. Nepoznám krajšieho a lahodnejšieho zvuku. A dodnes mi znie v ušiach ako najkrajšia zvonkohra a zľahka prechádza do známej veselej melódie môjho detstva. Mama začala nalievať do tanierov voňavú kapustnicu. Boli sme hladní, pustili sme sa do jedenia ako draci. Mama nestačila nosiť na stôl. Po kapustnici rybu, huby s vajcom, varené sušené slivky, kapustný koláč, šošovici. Ale najviac sme sa tešili na tradičné opekance s makom. Mama ich pod chvíľou zohrievala a otec medzi tým ponalieval kukuričné víno. Mladších súrodencov obišiel, no a nám starším nalial do polovičky decového pohárika s pripomienkou šanujte si a nútil sa do prísneho tónu. Ale nedarilo sa mu to, lebo my sme sa všetci aj s mamou srdečne zasmiali a potom ešte radosnejšie sme si štrngli s tým vzácnym zlatým kukuričným mokom. Oj, radosť! Radosť! Radosť preveliká. Pod stromčekom, no nepamätám sa, že by sme mali prichystané nejaké darčeky, kde by ich aj rodičia boli kúpili a za čo. Pre nás už vianočný stromček bol darom, aj to bohatšie jedlo na štedrovečernom stole. Ale naša mama predsa len robievala aspoň malú vianočnú nádielku. Vždy si na štedrý večer spomínam na tie mamine ruky, také zrobené, zodraté od práce, ako nám delila a kládla pred každého na rovnaké kôpky oriešok, ruštičku, sušenú slivku, väčšiu kvapku medu na oplátku a zase oriešok, jablčko. A pamätám sa, ako tá naša mať tak spravodlivo nám delila a kládla na tie kôpočky. Ale či si niečo aj sebe nadelila, na to sa veru nepamätám. A jak si aj niečo pridala, určite sa s nami rozdelila aj s tým posledným. Oj, kde si, mama moja dobrá? Po večeri, keď mama upratala stôl, samozrejme okrem chleba, ten musel zostať na stole cez celé sviatky, teda po večeri tešili sme sa zas na Betlehemcov. Tí nesmeli obísť náš dom. Betlehemci šťastie prinášajú do domu, hovorievali mama, a preto nik nezatváral dvere pred týmito dobroprajnými prorokmi šťastia, zdravia, pokoja aj hojnej úrody. No najviac sme obdivovali ich milé ľudové divadielko, ktoré nám predviedli pred jasličkami. V našej dedine chodievali s Betlehemom už starší chlapci, mládenci. Najviac som vtedy obdivoval Jožka Beňušíka. Zdedil od svojho starého otca gajdy a naučil sa na nich tak krásne hrať. Ostatní mu pomáhali.
Mali v rukách brnkáče, plechový tanier, zvonce, rabkáče. Pridali sa ku Jožkovým gajdám a s radostnou piesňou Vstávaj hore, bačanáš, prechádzali z domu do domu. Vstávaj hore, bačanáš, jaký je to nový čas. Ráno ovce dojíti, a na placu chodíti. Ráno ovce dojíti, a na placu chodíti. Keď nastala chvíľa obetovania darov, potom po pastieroch aj náš otec sa sklonil k jasličkám a do pripraveného vrecúška obetoval zo pár grajciarov. Mama zas ponúkla Betlehemcov koláčov. Poďakovali sa, zaželali ešte zdravia a šťastia a pobrali sa do ďalšieho domu. Po Betlehemcoch prišli na rad koľadníci. Najradšej si spomínam na chvíle, keď sme už boli väčší, aj dospelí, a keď sme sa na Vianoce vracali domov zo sveta a práce, zo štúdií. Rodičia so súrodencami, ktorí ostali doma, s radosťou nás očakávali. Otec nás čakal vždy na stanici. Doteraz pamätám na miesto, kde stával. Pôjdeme zajtra spolu odťať vianočný stromček, začal, keď sme spolu kráčali dolu dedinou. Akože ináč, povedal som, aby som potvrdil našu tradičnú vianočnú cestu, na ktorú sme sa obaja veľmi tešili. A vždy som si zachoval ten zvyk, kráčať v snehu po otcových stopách. Pamätáš, otec môj? A spomínam si, ako si rád uvítal na Vianoce aj našich kamarátov, koľadníkov. Prišla ich hodná hrba, naši kamaráti i kamarátky našich sestier, potom chlapci a dievčatá zo susedných domov. Všetci sa schádzali u nás. Najprv pod oblokmi pekne zaspievali, potom vo dverách zavinšovali a už sme ich vítali v teplej izbe. Spevu nebolo konca kraja. Je v tomto dome tvárna panenka, kedy nám dala ducha do vienka. Dal by jej Pán Boh dobrého muža, hej Jana Páľa, nebo Matúša. Je v tomto dome tvárny mladene, kedy nám on dal ducha na vene. Posadali si, kde mohli, a mama hneď priniesla na stôl malé pohostenie, pospevujúc si s nami všetky piesne. Povedzte nám, pastúškovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli sme krásne dieťa, narodené v Betleheme. A ktože vám o dieťati som to povedal, i ja by bol s vami išiel, kedy som ho znal. Anjeli spievali, nám oznamovali, že sa Ježiš narodil. Do hory dole sa válasí, snáď horí tom našom taláči. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, rýchlo tam, aby ste zjavili všetko nám. Počkajte nás, milí bratkovia, nebeský lietajú duchovia. Sláva Bohu prespevujú, pokoj ľuďom oznamujú. Táčkovia prekrásne spievajú. Po chvíli, keď sme sa už dobre rozospievali, otec sa nebadane zobudol
a priniesol zo zadnej izby fľašu toho tradičného zlatého mochu, kukuričné víno. Každému dal do ruky decový pohárik, ale nalial už pekne doplna. Ani len nepripomenul, aby sme si šanovali, ba skôr ešte obtočil a aj zo 3 razy nám ponalieval, nezabudnúc pritom ani na seba. Stávajte, pastieri, berte sa hor, a táto novina dajte pozor. Takéto zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokom takej zjavy. Keď už mal otec dobrú náladu, vtedy nám už začal tú svoju. Z capka košku zoblečieme a Ježiška oblečieme. Bude pekný, chlpatý, od hlavy až do piaty. Capka košku zobletieme a Ježiška obletieme. Bude pekný, chlpatý, od hlavy až do piaty. Bude pekný, chlpatý, od hlavy až do piaty. Ježiškovi na nožičky, obujeme aj čizmičky. Nech sa dieťa poteší na tom našom saláši. Nech sa dieťa poteší na tom našom saláši. Ježiško náš krásny milý, príjmi od nás tieto dary, ktoré ti tu venujeme, bo ťa vrúcne milujeme, ktoré ti tu venujeme, bo ťa vrúcne milujeme. Hlásnik. Čas pokročil. Na štedrý večer tento známy signál začal teda trúbiť hlásnik svák Matej už o 11:30. No po ňom nasledovalo parádne vianočné trúbenie, ktoré sme u sváka Mateja vždy tak obdivovali. Týmto krásnym vianočným trúbením povolával nás na nedaleký vršok. Volali sme ho Hlasný vršok, lebo odtiaľ sa zázračným spôsobom šíril hlas. Až do dediny bolo jasne počuť každé, aj bežne vyslovené slovo. Tak sme sa o 11:30 uberali aj na Zobrali sme si trúby, zvonce, píšťaly, gajdice, rohy a veľké pastierské biče a už to začalo. To ste mali počuť. Do tohto slávnostného zvuku ozývali sa krásne vianočné piesne. Ešte sa jedna pieseň neskončila, už prichádzali speváci s druhou, treťou a opäť sa z diaľky ozvalo slávnostné trúbenie sváka Mateja. Pridávali sa k nemu ostatné trúby, zvonce, praskanie dlhých bičov a opäť piesne. Všetky teraz vo mne mocne rezonujú. Zdá sa mi, že sa teraz pridali aj hory naokolo. Zázračná, tajomná a krásna harmónia detstva a mojej mladosti. Zvony. Blíži sa 12. hodina. Po chvíľu sa začne polnočná.
Všetko pomaly tíchne tak, ako pastierská trúba sváka Mateja. Na hory padá sviatočný pokoj a biele ticho. Len z veľkej diaľky, ako by som počul znieť tú známu krásnu pieseň. Približuje sa ponad moje rodné hory. A mne sa odrazu zdá, že s tými horami objímam aj tie ďalšie, vzdialené hory. Potom ďalšie. Prechádzam rieky, moria, údolia a nové zasnežené polia. Stretávam veľa dobrých ľudí. Podávame si ruky a navzájom si želáme šťastné, radostné a pokojné vianočné sviatky. Dobrý večer, pokoj stály, vinšujeme vám.